Čaute, tu Robo. Poviem vám základné veci o hre Star Conflict. Inštaluje sa skrz Steam, používa sa Steam účet na to, aby ste sa mohli prihlásiť. Takže momentálne sa prihlasujem cez Steam účet. A čo vidíme na základnej obrazovke, že je tu nejaká ešte akcia, bude držať ešte 39 minút, začala včera. V základnej obrazovke máme zoznam svojich lodí. Každú sa dá dvojklikom rozkliknúť, je to vlastne vybavenie lode, ktoré sa dá prerobiť alebo vylepšiť, vymeniť a čokoľvek, zakúpiť. No to je prosto na človeku. Čím lepšie vybavenie, tým rýchlejšie som dáte nepriateľa. A fakt je to dosť brutus. Vidno to. Hneď to uvidíte, keď si kúpite silnejšiu zbraň, ako dávate ostatných skorej než oni vás. Leveluje sa tak, že hráte hru a dostávate synergy, neviem čo to je, ale sú to body, za ktoré sa dá vylevelovať loď. Keď ju vylevelujete, tak sa vám pripočíta sila celej letky a čím je väčšia sila, tak tým viacej dostávate bodov a prachy. Každé prachy body sú dôležité za to, aby sa kúpali lode. Mám tu 500 000 peňazí základných, ostatné prachy sú vedľa toho. Za ne sa vylepšujú lode. To ja neviem, prečo vymysleli takto, je to riadna kravina, ale dobre. Máme teda prachy, idem kúpiť jednu loď, viem, že lode sú rozdelené do troch klasifikácií. Každá frakcia má nejakú výhodu a nejakú nevýhodu oproti ostatným lodiam. Ja vylepšujem naraz všetky frakcie, je to najefektívnejšie. Teda není to... Ale nie je to rýchle, ide to strašne pomaly. Mám 500 000 prachov, kúpim si novú loď z frakcie tohoto orla, či čo to je zač. OK. Kúpil som si orla a tým pádom mám kúpené všetky lode z levelu 4. Lode sú rozdelené do tírov. Tier 1 sú 1 až 3, tier 2 je 4 až 6, 3 je 7 až 9, 10 až 12 až 4, 13, 15 je 5. Niekedy sa vyhlasujú všelijaké zaujímavé dni, kedy majú lode zníženú cenu a vtedy je efektívne ich kupovať. Vybavenie som ukázal, implantáty. Keď si kúpite loď z radu 4 alebo z radu 6, tak môžete si dať implantáty do seba a tým pádom máte niečo sa vám zlepší. Kontrakty treba plniť, z nich sú tie druhé peniaze, ktoré netuším prečo sú. A toto sú vylepšenia, dajme tomu teraz si môžem vylepšiť loď, kit for Aegis, Macheta vylepším túto loď. No a teraz čo to tam bolo? Aegis systém 2. Aha. No. Najprv by som musel ísť na vyšší level, aby som mohol tú fialovú použiť. To je nejaký vylepšovač, nejaký upgrade kit. Ale je tu jeden zelený, Electronic Guidelines a je to Warehouse. OK. Ktorá loď by to mohla mať? S čím som tu lietal predtým? Ani netuším. S týmto jasne, s touto mačetou. Nevadí, neviem. Niekedy to potom vylepším, keď budem vedieť, čo to je zač. Alebo ktorá loď to vôbec má. Táto loď to má, super. Takže vylepšený skener skracuje rýchlosť, kým sa zamerá nepriateľ, a toto vylepšuje rozptýlosť strieľania, takže strieľate presnejšie. Hodím si tam rozptýl strieľania, aby bol lepší. Upgradenem si, mám túto zelenú guľku, prásk mám upgradenutú. Teraz sú tu špeciálne peniaze, tieto, ktoré získavate cez kontrakty. Mám 44 000 tento kruhový a môžem to vylepšiť ešte viacej cez ten kruhový.
puk a super. Už potom by som potreboval fialovú guľku a tu nemám. Alebo použijem 45 zelený. Super. Tých zelených kociek. Tie zelené kocky sa dajú získavať tak, že pôjdete do Star Conquest, ale ja tam nemôžem ísť, pretože nemám lode rank 11, ale 6, takže môžem tam ísť neskôr. Dajú sa zbierať. To je bolo všetko. Ešte toto sú kontrakty, ktoré keď plníte, dostávate niečo za to. Momentálne buď 500 000, keď dám 30 beaconov, alebo 5000, keď neviem čo. Žlté sú tutoriály. Tu máte informácie o sebe, koľkokrát ste prehrali, vyhrali, akí ste borci oproti ostatným borcom. Ja som nejaký 7500 borec zo 160. A to sú borci, čo sú vo vašom týme nejakom, akého sa dáte, alebo... A tu môžete nájsť rebríček vášho týmu. Kontrakty som zadal. Môžem ísť kaliť. Kaliť sa cez launch. Najlepšie je jednoduché PvP. Engage a čakáte, dokým sa to pustí. Keď sa to pustí, tak to pôjde. OK. To by bolo všetko. Zatím čau.